Tento podcast vám prináša spoločnosť Yap Future, výrobca intenzívnych prvkov bývania. Milé architektky, milí architekti, vítam vás na pokračovaní alebo ďalšom dieli našich ťahákov Slovenskej komory architektov. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá by mala byť v práci architekta neustále prítomná, ktorá je však niekedy taká veľmi latentná, až nebadateľná, o to však dôležitejšia v tom, či je alebo nie je. Je to etika. Ak dovolíte, privítam môjho dnešného hostia, ktorého by som svojím spôsobom ani nemusel veľmi predstavovať, lebo je to veľmi známy, možno až najznámejší slovenský architekt. Čo ešte dôležitejšie, je to veľmi dobrý architekt s výrazným architektonickým krédom a architektonickým názorom. Pavol Paňák z ateliéru BKPŠ. Vítaj. Ďakujem pekne, Peter. Ďakujem za pozvanie. No, ja som svojho času videl na jednom z webinárov pre uchádzačov, pre architektov, teda tí, čo sa chcú stať autorizovanými architektami, tvoj príspevok na tému etiky a morálky v architektúre a bolo to veľmi pôsobivé a vtedy som si povedal, že toto musíme teda zverejniť aj pre nás už veľkých architektov, pretože si myslím, že každá atestácia z etiky a morálky by mala byť priam povinná a pravidelne sa opakujúca. A každodenná. A každodenná priam, áno. Možno by som ale na tému etiky začal s tým, že komora mala svojho času morálny kódex, ten tuším fungoval nejakých 7 rokov a potom skonvertoval do takého niečoho, ako je etický poriadok. Ten už máme spísaný 25 rokov s jemnými modifikáciami a snažíme sa ním riadiť alebo podľa neho priam žiť. Neviem, či o tom vôbec mnohí vedia, že také niečo máme, ale ja by som si dovolil zacitovať z neho. Má totiž krásnu preambulu tento náš etický poriadok a začína sa tým, že Slovenská komora architektov uzniesla sa na tomto etickom poriadku vo vedomí spolu z odpovednosti za svet, prírodu a kultúru voči minulým, súčasným a budúcim generáciám, vo vedomí svojej povinnosti ochraňovať záujmy spoločnosti v starostlivosti o výstavbu a vytváranie prostredia ako jedného zo základných prejavov všeobecnej kultúry tejto spoločnosti a rešpektovania ochrany súkromných záujmov klienta, vo vedomí spoluzodpovednosti za starostlivosť a všeobecnú úroveň profesie a o nezávislý, čestný a profesionálny výkon činnosti autorizovaného architekta a architektiek, autorizovaných krajinných architektov a architektiek, ďalej vo vedomí nevyhnutnosti chrániť kolegiálne vzťahy medzi architektami a architektmi a nutnosti dozoru nad rešpektovaním tejto kolegiality a vo vedomí povinnosti obhajovať stavovské záujmy architektov a architektiek voči spoločnosti. No neznie to úžasne. A v podstate v tom aktuálnom znení ustanovuje povinnosti architekta, ktoré sa časom pri chystanej takej novele skonvertujú na nie povinnosti, ale záväzky. A sú to teda záväzky vo vzťahu k spoločnosti, k architektonickej profesii, ku klientovi, k ostatným architektom, k Slovenskej komore architektov ako takej. A práve v tom návrhu novely, ktorý už pripravuje Kornél Kobák, tak je tam aj jeden dôležitý ďalší teda fenomén, ku ktorému sa vzťahujú naše záväzky a je to životné prostredie. A zdá sa, že to bude mať zo pár bodov, ktoré charakterizujú vlastne tento záväzok, napríklad takých ako, že architekt vykonáva svoju profesiu so záväzkom k aktívnej ochrane životného prostredia, so zreteľom na ekológiu a energetickú efektívnosť uplatňuje v návrhoch a projektoch princípy udržateľnosti, ochrany klímy, minimalizácie vzniku odpadov, ich recyklácie a predchádzania emisiám skleníkových plynov, podporuje biodiverzitu a šetrenie prírodných zdrojov a habitatov. Takže to vlastne, o čom hovoríme pri iných školeniach a o tom, ako máme
reflektovať vlastne tie ochranu životného prostredia a pracovať v súlade trvalej udržateľnosti, tak sa ocitá vlastne medzi etickými požiadavkami a záväzkami architekta. Je to niečo, čo aj napríklad anglická komora architektov má úplne nádherne sformulované a je to až čítanie také, až sa človeku teda tlačia slzy do očí, aká je to pekná téma a má chuť to dodržiavať. No ale my sme sa tu dnes samozrejme nestretli na to, aby sme formulovali alebo preformulovávali teda textáciu paragrafového znenia nášho etického poriadku, ale stretli sme sa na to, aby sme sa vlastne o veľmi podobných, takmer identických témach porozprávali z trochu iného uhla, práve z akého som ťa počul rozprávať na tých prednáškach, ktoré, ako viem, si rozšíril aj na školskú platformu a tak sa mi vidí, že som veľmi rád, že sa teda ocitne aj na platforme vlastne profesionálnych autorizovaných architektov. Takže ak dovolíš, položím ti prvú fatálnu otázku. Ako je to teda s tou našou morálkou vo vzťahu k objednávateľovi? Sme slobodní umelci, alebo skôr doručujeme užitočnú službu, ktorá presahuje naše umelecké ambície? Asi vo všetkých rovinách témy etiky nie je to čierno-bielej situácie. My nie sme len anjeli alebo len nezbedníci, ale sme niečo medzi tým a to je tá najčastejšia situácia. A to isté asi platí aj pre to, o čom hovoríš. A samozrejme, že my v skutočnosti nadobudáme naše živobytie zo služby klientovi. To je celkom samozrejme. A zároveň tou druhou stránkou je, že stále máme byť vedený nejakým svojim vnútorným kodexom, kedy tá služba klientovi prekračuje niečo, čo ja pokladám za hodnotu a bolo by to ničenie tej hodnoty. A v tej chvíli tá klasická dilema je, že keď to prekročí istú mieru, tak jednoducho to nevykonávam. Ale zároveň, veď my narábame vlastne s klientovým kapitálom. To je predsa povinnosť. A ak sa to nepriečí našim hodnotám, tak to, že či sme pritom slobodní, ja si myslím, že v skutočnosti v situácii akýchkoľvek obmedzení jestvuje rozmer slobody. Akýchkoľvek reštrikcií a pravidiel a ohraničení. Možno je to ešte dokonca inšpirujúcejšie pracovať v mantineloch a hľadať v tom pozíciu slobody než ako. Čiže áno, myslím si, že aj v službe môžeme byť slobodní. No krásno. Tu inak sa možno niekde vyskytne na obrazovke taký ilustrujúci obrázok, ktoré oba sú veľmi inšpirujúce. Nechceš ich nejako skomentovať? Ale rád to skomentujem. Ten pravý obrázok, takmer zo súčasnosti spred niekoľkých rokov, ten mám rád, pretože Nouvel veľmi dobre vie, že v skutočnosti nie je báječná vizoška alebo nádherná kresba alebo akýkoľvek referát, ale keď ponúkneš klientovi možnosť na vlastné oči vidieť ten priestor, ktorý pre ňoho projektuješ, proste túto ilúziu mu vložiť, tak toto on urobil týmto veľkým modelom. Proste to je geniálne a my sme to v ateliéri často sme toto robievali. Proste je to výborný figel, ale je to aj najbližšie pravde. A ten historický obrázok,
Ja myslím, že z prostriedku, však to je nádherná situácia, on má úžasnú symboliku, čiže Julius II vlastne začína, to je prvý kvalitársky výbor u pápeža Juliusa II, keď začína projekt chrámu svätého Petra a stojí pred ním trojica architektov, ktorí nikdy takto pred ním nestála. To boli úžasní rivali a nasledovali jeden po druhom. Nikdy takto spoločne nevystupovali, určite nie. Čiže to je fake, číslo 1. A prostriedku je Bramante, drží plán, lebo on bol prvý, kto vlastne zakladal koncepciu svätého Petra. A myslím, že sa v hrobe obracia, keď videl by tento plán, pretože jeho pôdorysná osnova bol grécky kríž, rovnoramenný, nie latinský kríž. On vlastne, Bramante ukazuje pápežovi pôdorys stavby, ktorá je takmer v takejto podobe, vlastne to je jej takmer súčasný pôdorys, ktorý len určite takto nechystal. Takže dokonalá dezinformácia. Dezinformácia, hrubé prekročenie etického rámca a krivenie dejepisu. Ale rozumiem, že tu išlo o iné. Z tejto chvíle, toho počiatku chrámu svätého Petra urobiť z neho obraz. A takže sú situácie, kedy môžeš fejkovať. No, napriek tomu išiel Bramante do neba. Áno. Mám teraz pre teba takú jemnú provokáciu. Svojho času bolo celkom také trendy, slovné spojenie, že architektúra bez architektov. Ja som bol na to osobne alergický, ale určite budem zvedavý na tvoj komentár. Ale je to teda taká provokácia k téme etickej zodpovednosti tvorcu pred architektonickým návrhom samotným. A viem aj to, že ty hrozne nemáš rád ten termín ikona alebo ikonická architektúra, čo sa tiež veľmi často používa a je to celkom obľúbené. A je teda architektúra silného výrazu etická? Zaprvé, myslím, že nie každá architektúra silného výrazu je ikonická. Tak, to asi nie je. A ja vôbec nemám problém s architektúrou silného výrazu alebo spektakulárnou, ak chceš, alebo dokonca ikonou, keď je jej poslaním ikonou byť. Myslím, že Kuzmovo múzeum a Jankovičovo múzeum Slovenského národného povstania popri všetkom inom má byť akousi výtvarnou ikonou, abstrahovanou podobou vlastne toho najdôležitejšieho, čo vlastne novodobé slovenské dejiny v sebe nesú. A toto má právo mať takúto výnimočnú figuru. Alebo opera v Sydney. Opera v Sydney sa stala podstatnou súčasťou identity celého svetadielu. Operou Sydney sa Austrália identifikuje. Čiže to sú situácie, kedy si myslím, že tá ikonickosť alebo spektakulárnosť alebo silný výraz je úplne na mieste. Nemyslím si, že nájomná bytovka má mať takýto výraz a mnohé iné funkcie. Dokonca si nemyslím, že ani škola, že musí mať, že má mať takýto výraz. To sú veľmi silné. Proste sú situácie, kedy je to na poriadku, kedy s tým problém nemám, ale je naozaj v skutočnosti veľmi málo. Tá väčšina by mala nejakým spôsobom so zdržanlivou ambíciou vyjadriť svoju náplň. A k tej architektúre bez architektov, ja mám k jednému segmentu architektúry bez architektov veľkú úctu a podivne nie je to vernakulár, ale sú to slamy. Slamy, ktoré dlhé 10 ročia na malom priestore žije veľmi mnoho ľudí. Materiál, z ktorých je to stavané, je
je recyklovaný x krát. A čo je najdôležitejšie, tento zdánlivý, vlastne neriadený, tam je poriadok, ktorý nepochádza z nejakého diktátu nejakých pravidiel. To pochádza z dlhoročnej skúsenosti mnohých generácií, ktoré vlastne v tom slame žijú a vyrastajú. A tá schopnosť samoorganizácie tej štruktúry, k tomu mám mimoriadnu úctu a myslím, že v mnohom je to poučné a je to bez architektov. Je to sformulované vlastne jednou zvláštnou komunitou v extrémnych podmienkach a funguje to. Takže tam mám úctu k architektúre bez architektov. To sa prakticky naprojektovať ani nedá. Nie, nedá. To musí naozaj vzniknúť. Nie, tým, čo to naopak nám by to mohlo byť v mnohom inšpirujúce. Keres robil kedysi takéto výskumy práve študovaním týchto São Paulo, myslím, týchto slamov. Je to veľmi zaujímavá téma. Sú to aj krásne farebné tak, urbanizmy. Tak. Tu si strihneme jednu fotečku, lebo ak dovolíš, keď si hovoril o tej striedmosti v architektúre, nedá sa neskomentovať ten Garyho pavilón v Paríži. Ten Vuitton. Nemyslím si, že toto je jediný Garyho teda úlet. Povedz niečo k tomu. Teda možno aj s ohľadom na etiku. Ja som bol na to veľmi zvedavý, lebo on tým, že je vlastne väčšinou priesvitný, tak tá figura sľubuje, že to je niečo opulentné, ale tým, že je to priesvitné, tak to tak nejako vieš akceptovať a má to v skutočnosti veľmi dobrú náplň. Tam je mnoho umenia, tam sú výstavné sály, tam sa dejú rôzne kongresy, podujatia. Čiže ten program to má prestížny a je samozrejme, že to je v skutočnosti jeden geniálny reklamný ťah firmy Louis Vuitton. Tak proste, áno. Hoci ja ako Garyho nemusím, ale ja som bol na to zvedavý a zažil som to. Áno, a ja som tam bol na Varholovi, hej. Ale možno práve tu ešte toho Garyho viem ospravedlniť, že toto je práve zadanie, kde to viem prehltnúť. Áno. Nerozumiem tomu, ale viem to prehltnúť, lebo jak hovoríš, je to vlastne noblesné zadanie pre noblesnú aj klienta, aj... A v prestížnej situácii. Presne. No. OK. Čo je dobré, to je pekné. Ale čo je pekné, nemusí byť dobré. A čo je etické, je úprimné. Je neetické, čo predstiera. S istou nadsázkou sa dá povedať, že dejiny architektúry sú vlastne dejinami predstierania. A ja mám na to jeden iný obrázok, alebo iný príklad, úplne klasický, ten antický vlis. Kamenný antický vlis pod Rímsou je vlastne kamenná interpretácia, v kameni prevedená interpretácia dávnej drevenej konštrukcie, ktorá sa konštruovala nad antickými chrámami. V čase, keď už sa tá konštrukcia robila úplne iným spôsobom, ale ten charakter tej dávnej, tej počiatočnej drevenej konštrukcie, ten vlastne sa stal symbolom, sa stal predmetom výtvarného záujmu. Keď si to tak zoberieš, tak vlastne všetky dôležité elementy architektúry racionálneho pôvodu sa stanú časom predmetom výtvarného záujmu. Rímsa má racionálny pôvod. Ostenie okolo okien, alebo sokel. Proste to sú všetko, ty tomu naprosto rozumieš, prečo sú tam a postupom času tá kultúra, tá civilizácia z nich robí, akoby im venuje takú pozornosť, lebo chápe ich dôležitosť, že ich zdobí, až sa stanú vlastne kánonom. A to je jedno, že či to je v kameni alebo v oravskej drevenici kedysi. Proste vždy tieto
ale vždy to má, mňa to fascinuje toto, že to má ten praktický význam. Čiže tá antika predstiera ten zaniknutý krov a nesmie to predstieranie musí byť, jeho kľúčovou podmienkou je, že to musí byť špičková kultúra práce a hodnotný materiál. Že to musí byť špičkové remeslo a hodnotný materiál. To robí z toho predstierania novú kultúrnu vrstvu vlastne. A to sú dejiny architektúry vlastne, alebo dejiny predstierania architektúry, že vždy tá nová vrstva je vlastne novou kultúrnou vrstvou. Má to rôzne dôvody. Napríklad na zdôraznenie štatútu majiteľa. Čiže to má viaceré tie pozadia, ale to je to predstieranie, ktoré kultivuje prácu, kultivuje architektúru a z toho máme tú úctu k tomu. To, čo sa dnes robí okolo zateplovania, to je presný opak toho. Kým tá kultúra, to predstieranie, to obliekanie do nových plášťov bolo vždy vlastne akýmsi pokrokom stavebnej kultúry. Toto je éra úpadku stavebnej kultúry. Kedy predstavujeme elementy architektúry najlacnejším možným spôsobom, z najlacnejšieho materiálu a s úplnou neprítomnosťou akéhokoľvek remeselného fortielu. To je hlboká kríza a ešte to má aj rôzne environmentálne nepríjemné dôsledky. Zlé a proste, to je tá škaredá podoba predstierania. Ja s predstieraním nemám problém. Predstieranie znamená isté posolstvo. A ja si ho musím uvedomiť, to posolstvo, a musím si ho ctiť, musím mu uveriť. No, polystyrénu s natretými falošnými čiarami alebo špárami, tomu nemôžem uveriť, ak tomu úctu nemám. Dá sa povedať, že je to priam neetické? Zateplovanie je neetické? Nie. Jasné, že to je, ja tomu rozumiem. Spoločenstvo vlastníkov má jediný cieľ. Platiť menej. A tým cieľom číslo 2 je urobiť to čo najlacnejšie. Úplne tomu rozumiem. Ale architekt mám povinnosť, ak som v takejto úlohe, proti takémuto, alebo pokúsiť sa kultivovať tento postoj, korigovať ho. To je moja pozícia v tomto v tejto pliage, pretože žiaden iný vplyv na to mať nemôžeš. A keď sa podarí čo len trocha do toho vniesť kvality, že ty môžeš povedať, že ten nový plášť je novou, aspoň trocha je novou kultúrnou vrstvou. Proste, keď sa toto architektovi podarí, tak to je to. Ale zúčastniť sa na omalovánkach Povedal si, že v podstate máš rád predstieranie. Povedz nám, čo predstiera Národná banka tou svojou figurou? Ak teda niečo predstiera. Nie, vieš, ja pod predstieraním rozumiem aj nejaké posielanie posolstva. To je jasné. A ona má tá figura tej veže, ona bola ešte v súťaži bola vlastne štvorcová, do ktorej bol vpísaný štvrťkruh. A pritom tie samotné úradovne boli len vlastne v tej štvrťkruhovej figure. Ten štvorec, ten zbytok voči tomu štvorcu bolo prázdno. A to znamená, predstieralo, že tam je nejaký objem, pritom tam vlastne objem žiaden nebol, bola to len... A tá symbolika tohto druhu predstierania bola, že 4 rovnaké
strany, na každú stranu kolom dokola vyjadruje, poviem, univerzálne poslanie Národnej banky, univerzálne poslanie, to znamená obrazne povedané na všetky svetové strany. A tým štvrťkruhom v tom štvorci sa vzťahovala tá figura na konkrétne voči námestiu Slobody, ktoré je hlavným dominujúcim priestorom vlastne tejto štvrte a chceli sme sa ku nej vyjadriť náš vzťah. Čiže naraz v tom prestieracom geste toho prázdneho, len skleneného výseku bola tá podvojnosť Národnej banky. Kontextuálny vzťah na najbližší dôležitý veľký verejný priestor a zároveň vzťah na všetky svetové strany, na celý región Slovenska akoby rovnakým spôsobom. Všetky svetové strany radšej nechajme teraz. No dobre. Pomaly sa dostávame do takého veľmi citlivého bodu. Budeme hovoriť o etike v súvislosti s autorským egom. A vieme, že je vedecky dokázané, že to umiera 4 hodiny po klinickej smrti architekta. A táto kategória, teda autentické autorstvo, vyžaduje teda silnú mieru schopnosti objektivizovať, čo je pravda, čo je lož, čo je mýtus skôr a aj tu tej schopnosti priznať si a zotrvať na tom priznaní v priebehu aj času, ktorý je potvora taký, že niektoré veci jednoducho odhalí a niektorí si nevšimne a zatají a sú navždy tak, ako boli naozaj spravené. Čo teda k téme tejto inšpirácie, plagiátu, ako to teda funguje? Aké je to rozhranie medzi plagiátom a inšpiráciou, ktorá je povolená? Mimoriadne komplikovaná, zložitá samozrejme téma, ale fakt je, že my sme každodenne ovplyvňovaní stovkami vnemov rôzneho druhu. Rôzneho. A medzi aj architektonických, samozrejme. A to všetko nejakým spôsobom podmienuje naše rozhodnutia. A budem hovoriť radšej, to všetko sú vlastne referencie. To sú naša banka našich referencií, tieto vnemy, z ktorých my si vyťahujeme a žonglujeme s nimi, narábame s nimi, zvažujeme, ktorá je dôležitá a zvažujeme, ku čomu z týchto referencií by sme sa chceli vzťahovať. A ja vôbec samozrejme nehovorím o totálnom skopčení. Určite nie. Ale sú niektoré fenomény v dejinách architektúry, ktoré sú také silné, že oni sa vynárajú neustále ako vo vývoji architektúry, sú stále prítomné a na nich je pekné to, alebo na nich je poučné to, kam sa neustále posúvajú. A ten posun, to je tá práca s referenciou. A väčšina našich rozhodnutí, vlastne keby sme ich dobre sami v sebe sa rýpali, tak by sme našli určite nejaký zdroj, ktorý nás ovplyvnil a k čomu by sme sa chceli nejako vzťahovať. Je tam ten obrazok tej Malaparteho vily a to je taká pekná historka. V 2005 som bol v porote Českej veľkej ceny a vybrali sme dom architekta Piceka. To bol taký v horách taká vlastne novopostavená taká chata na krásnom mieste v takom lesnom prostredí a tam mala jednu stranu, celú jednu fasádu mala vlastne schody. A ten dôvod bol ten, že v tej rodine bol ktosi hudobník. A oni boli priatelia hudby a robievali vlastne, pri tom dome robievali takéto koncerty, malé, komorné a vlastne tie schody slúžili ako auditorium.
A prvý, keď ma stretol Jano Bahna, tak mi povedal, čo ste to vybrali, Malaparteho. A potom Adam Gebrián napísal ťažkú kritiku, do nás pálil do rozhodnutia tej poroty, že čo sme to vybrali, Malaparteho. Pritom oni sa nezužovali tie schody. To boli len jedna strana domu, boli vlastne schody. A to ja som pred pár rokmi objavil fotku vlastne. Aj tam som ten celé story som sa dočítal, odkiaľ tie schody sa na vile Malaparte zobrali. On bol v takej kolísavej priazni Mussoliniho. Jeden čas bol v takom fešáckom vyhnanstve na ktorom si z Lipárskych ostrovov. A to je známa fotka, keď stojí pri sveta, myslím, Anunciata a tam sú presne tieto schody, ktoré celkom zreteľne, on to musel milovať, tento motív a preto čiže aj ten vzor, ktorý sme my vlastne ocenili na inej podobnej stavbe vlastne veľkou cenou, tak v skutočnosti nie je pôvodný. A to je očarujúce, to je super história. A každé tie schody sú trocha iné a pritom je to jedna a tá istá téma. Nakoniec aj vo Viedne veľmi podobná knižnica. Tak. Inak je to fantastický motív. Skúsim to na záhrade. A skús to. A on má výborný fígel. Ty keď stojí pod tými schodami, oni ti neprídu, že to je taká dlhá cesta, lebo oni sa smerom nahor rozširujú, to znamená, oni sa dejú proti perspektíve. A tam, kde ti to nevadí, to znamená, keď schádzaš dole schodami, naopak môžu pôsobiť oveľa dlhšie, ale nie je to námaha ísť dole schodami. Takže to má... To je milé. Tam sa inak ťažko dostať do tej vily Malaparte. Áno, ťažko. Áno. Ďalší bod, alebo ďalšia kategória, ktorá s etikou súvisí úplne brutálne, a to je vzťah architekta voči architektovi, a teda konkrétne vzťah jedného diela, do ktorého vstupuje ďalší architekt. O autorských právach budeme určite hovoriť v ďalšom z ťahákov. To je téma sama o sebe, ale teraz ju vynecháme. Akurát by ma teda zaujímal tvoj pohľad práve na túto interakciu dvoch ambícií na jednom spoločnom pôsobisku, ktorý by sme, a teda spôsobom, ktorý by sme mohli nazvať etickým. No, v skutočnosti žiadna z tých okruhov tejto etickej témy nie je jednoduchá. Každá je mimoriadne komplikovaná a delikátna. A jasné, že ja mám na mysli nie to, že s tým autorom, aké žijúci, že o tom hovorím, ale ak mi on dá voľnú ruku, v tej chvíli je moja etická záťaž ešte náročnejšia. Pretože ja som ten, ak mi dá totálne voľnú ruku, hypoteticky, tak ja som ten, ktorý mám svoju ambíciu a tam je jedno dielo, z ktorého mne je vložená dôvera, čo mám z neho vyhodnotiť v hierarchii jeho hodnot, akože to je to najlepšie a podľa toho sa chovať, podľa toho vlastne riadiť svoju vlastnú ambíciu. A to je hrozne ťažké. A to je presne, to je to etické, že nemusí sa mi to páčiť, ale nejaký element na tej jestvujúcej architektúre, alebo niektorá jej charakteristika. Ale zároveň, ak je ona charakteristickou črtou tej jestvujúcej architektúry a ja nie celkom ju mám v láske, s týmto narábať. A to je, vtedy je ten môj, poviem, vtedy je tá moja morálka vlastne zotáznená, že ako sa k tomu stavať a ako mu nezobrať to podstatné, čo sa mi nemusí páčiť, ale pretože z toho je tá mnohovrstevnatosť tej výpovede takýchto rekonštruovaných stavieb, že aký je podiel toho pôvodného a toho vloženého, ako sa doplňajú, kde sa vzájomne kontrastujú, ako sa tolerujú navzájom. To sú hrozne zložité témy a
V skutočnosti ich spoločnou bázou je tvoj etický postoj. Vlastne. Určite. Vám sa asi ten dialog s dedečkom podaril? No, nie podľa všetkých kritikov. Áno, viem, že názory sa rôznia. Vieš, čo mňa hrozne na jednej stavbe dedečkovej irituje? Poznáš teda Najvyšší súd. Neviem, či tá súťaž v akom je stave, ale môžeme takto nezávisle o nej hovoriť asi. Ale je v priebehu. Je v priebehu. Áno. Či myslíš, že nemôžeme? Ale ja chcem len povedať, že on tam má taký motív akoby nejakej váhy, alebo čo je to, vyzerá to ako gilotína teda. A teraz je práve tá súťaž vlastne svojím spôsobom rekonštrukcia, tak mňa hrozne zaujíma, že ako naložia s týmto Aj mňa to zaujíma. Šialene irituje ten motív. Martin Kusy je v porote a my sa o to tak veľmi zľahka rozprávame. Ja vedome do toho nerýpam, lebo sa to nepatrí, ale proste ako nemajú to ľahké. Tak. A to bude veľký nátlak na etiku. Áno, je to tak. No, spomínali sme, že v tom našom novom novelizovanom poriadku etickom sa vyskytne aj nový bod vo vzťahu, teda záväzok architekta vo vzťahu k životnému prostrediu. A to sa zdá, že je téma s etikou jednotlivca veľmi silne spojená. A určite si pamätáš, keď Hans Hollein kurátoroval svojho času Biennále architektúry v roku 96 a vtedy bolo motto, že architekt ako seizmograf, ale v zásade to bolo vnímané ako, že je to práve ten zaznamenávač pohybov spoločenských a vlastne je to teda architekt ako médium, ktoré by malo pretransformovať vlastne tie pohyby do naznačenia budúcnosti. A myslím, že aj v dnešnej dobe žijeme v takej dobe, kedy sa architektom pripisujú tie skoro až nadpozemské vlastnosti manažéra, koordinátora, mediátora. No a ako by teda mal vyzerať etický postoj súčasného architekta v tom širšom kontexte architektúry aj v kontexte k životnému prostrediu a modernej spoločnosti ako takej? Ten architekt ako seizmograf, tento úkaz, samozrejme, to nie je pradávny úkaz. Pre mňa je to úkaz, ktorý prichádza vlastne s počiatkom 20. storočia, kedy si tá profesia začala uvedomovať sociálny dopad svojej profesie, svojej práce. Že architekti majú sa a môžu sa tým, ako architektúru robia, že sa môžu zúčastniť, môžu ovplyvňovať mnohé vážne sociálne témy. Že môžu. A to, čo žijeme dnes, už vlastne zo pár dekád s touto sadou globálnych problémov. To je určite situácia, kedy architekt má konať angažovane, má na to reagovať. Je jasné, že stavanie je jeden z najväčších zdrojov našich environmentálnych problémov v najširšom slova zmysle. To znamená, a my ako účastníci stavania celkom prirodzene môžeme a máme hľadať také cesty, aby ten problém, ktorý spôsobujeme, aby bol stále menší. Aby sa nevyhrocoval. A to je hrozne široký okruh. Pre mňa ja si myslím, že to je najväčšia výzva architektúry v skutočnosti. Premena nášho myslenia. To je hrozne... Nemci majú výborný výraz, na to ani nie je celkom dobre preložiteľný. Hovoria tomu Bauwende. Ako, keď to jednoducho preložíš ako zmena stavania, ak chceš. Ale je to ešte
ešte zložitejšie. A to, čo 10 ročia tých našich návykov a výchovy v školách architektúry, naraz to sa musí udiať v hlavách našich. Potom to môže nejako fungovať. Podivuhodné, že priemysel, bystrý biznis je veľmi citlivo na toto reaguje a vždy vie vytlcť aj z takejto v úvodzovkách zelenej témy vie vytlcť nové postupy, ktoré dostanú viac menej nejaké rúško, akože že to je environmentálne v poriadku, ale v skutočnosti to má pôvod v lepšom biznise. Čiže tam ten motor citlivo reagovať na to, čo sa deje, ten biznis to vlastní celkom prirodzene, pretože to je jeho budúcnosť. Vedieť, vytušiť, čo príde. A obávam sa, že v našich hlavách to ešte tak celkom nie je. Ale fakt je, že áno, to je naša najväčšia príležitosť, najväčšia výzva a v skutočnosti najväčšia povinnosť nejakým spôsobom konať tak, aby sme sa neprehrešili voči tomu, čo sa vo svete deje, voči životnému prostrediu. Ja viem, že to znie pateticky, ale to má mnohé svoje úplne prozaické možné podoby a prozaické možné príspevky. Áno, je to veľká výzva. Je. A máme byť seizmografmi. Jo. OK, tak sa trasiem. A je inak akože je fajn, keď Lacaton, Vassal túto tému vlastne je veľmi jednoznačne a drsne propagujú a zároveň ale hrozné, že aj také veľké projekčné skupiny, ako je treba aj to KCAP s Keithom Christiansenom vo vedení, ktorého som fakt kedy teda veľmi obľúboval a si mal v úcte. Samozrejme, nemôžeme obísť ten Istropolis, to sa jednoducho nedá pri tejto téme. Ale chcel by som sa na to pozrieť práve z tohto pohľadu, že veď Keith Christiansen, on musí byť tým seizmografom. On by mal prvý kričať nie. A napriek tomu vznikne takýto fatal error. Vieš si vysvetliť toto? Ja si to viem vysvetliť jediným možným... Nie, ja mám dve vysvetlenia. Jedno vysvetlenie je, že ja si myslím, že by sa tak nechoval, keby sa to dialo v nejakej veľmi dôležitej európskej metropole. Ja si myslím, že toto je východná periféria, že to určite k tomuto postoju prispele, že nás tak vnímajú, to si myslím. A za druhé, to sú veľké kancelárie. A tie veľké kancelárie, tie prežijú, vlastne, oni nemôžu byť vyberavé. Pretože proste to by s tou ich veľkosťou otriaslo a oni potrebujú rásť. Oni sa stali už vlastne silnými firmami takže tam je... Lebo ako stavať v Bratislave novú štvrť, to predsa pre prestíž takejto kancelárie nič veľmi predsa neznamená. Ja si myslím, že to je pre nich jedna lukratívna zakázka. Je to kdesi na Slovensku. A toto dohromady, to je hrozné bremeno. To som si uvedomil, že ako tu mať velikánsku firmu a neustále ju zásobovať krmivom. To musíš kresliť všeličo. Áno, a to je samozrejme, ono je to samozrejme, táto dilema jestvuje aj v úplne maličkých pomeroch a ja si viem predstaviť, že začínajúci architekt s malými deťmi založil rodinu
a naraz stojí má príležitosť zobrať zákazku, ktorá môže byť tak trocha svinstvom a on sa toho zúčastní. Lebo proste... Takže ťažké je to, robia to aj iné svetové hviezdy samozrejme, ale správne to nie je teda. To určite nie. No veď nie sme tu na to, aby sme to súdili, ale poukazovať na to môžeme, pretože na to tu sme. Jasne. A napríklad RIBA, teda Anglická komora kráľovských architektov, spravila v roku 2017 takú štúdiu práve aj s ohľadom na túto veľkosť ateliérov. Oslovila mamutiu firmu, asi 85 000 zamestnancov, potom takú strednú a potom aj malý ofisík a každý mal vlastne spísať nejaké svoje postuláty pre tú etiku v procese vlastne architektonickej práce. A vznikla z toho nejaká normálna štúdia a nakoniec vlastne z toho alebo sa to premietlo do tých postulátov toho etického poriadku anglických architektov, ktorý som na úvod spomínal a ktorý je tak nádherne čitateľný a keby sme sa toho naozaj držali, tak aj naša profesia je skutočne akože môžeme ísť rovno do neba teda. No a vlastne tak cez ten Istropolis sme sa prehúpli v podstate k takej... Prepáč, ešte skočím ti do reči. Mňa fascinujú tie reklamné nápisy na tom oplotení okolo toho. Ako to je, to keď sa nad tým zamyslíš, a najviac ma fascinuje jeden z tých mnohých nápisov je, že vraciame kultúru na trnavské mýto. Mňa uráža, že podcenia mňa občana, ktorý viem, že kultúra je nebúrať. To je najvyšší prejav kultúry. V dnešnom svete nebúrať je ten najkultúrnejší čin. Nebúrať stavbu, ktorá ešte dlho môže výborne fungovať. Že to je a že mne pod nos dajú a z autobusu to každý deň vidím na tom plote napísané, že vracajú kultúru. Ja viem, že to nepíšu pre mňa. Ja viem, že to píšu pre iné masy, ale teda... Podceňujú nás. Absolútne, to je katastrofa. Mňa to najviac irituje na oranžovom pozadí. Je to aj na modro. Okay. Áno. Ale presne, máš pravdu, že to je... Jasne. To kritické myslenie by ťa malo navigovať k tomu, že keď prinášaš kultúru, to není to, čo tam nakoniec teda možno aj vznikne. Ale tá kultúra, to je to správanie, ten proces. A to je teda dokonale nezvládnuté. No a teda v podstate sme sa dostali k týmto našim obľúbencom, teda vlastne k objednávateľovi našej práce, od ktorého sme závislí a ktorý si teda naše služby objednáva a my teda máme na ňo hľadiť nekriticky, alebo naopak máme ho v tíšku svojej snahy o etický prístup podrobiť nejakej kvázi analýze, komu to vlastne slúžime a čo vlastne tá jeho objednávka znamená, čo vznikne a je to, čo vznikne etické. Čiže mal by architekt kriticky hľadiť na svojho klienta a podrobiť analýze v charakter objednávky v širšom kontexte spoločenskej situácie, ktorá teda klienta determinuje? Celkom jedno. Ja si myslím, že mal. Predčasom, keď sa vypisovala súťaž na muzeum, krátko to bolo v reči. Vypisovalo to Ministerstvo kultúry, súčasné. Celkom jasne nám bolo jasné, že tejto súťaže sa nezúčastníme. Pretože ten klient je taký, aký je. Že to je klient, ktorý kultúru nevlastní. Tak. A tých príkladov je strašne veľa. Veľké svetové hviezdy ako keby nemali zábrany. Myslím na Kohlhasa, myslím aj na Zahu a Herzoga de Meurona, ktorí prestížne zákazky.
naprosto prestížne svetové hviezdne zákazky, nemajú problém robiť pre režimy, ktoré ako sú totálne v ideologickom protiklade proti európskym kultúrnym hodnotám. Európske kultúrne hodnoty postavenia občana, ľudských práv. A oni s tým nemajú problém, ako pre nich slúžiť. Tomu nie celkom rozumiem. Aj dostávajú za to veľmi často kritiky, samozrejme, ale sú voči nim úplne odolní. Isté, ak si on povie, že za 100 rokov to nebude dôležité, tieto okolnosti, to už nebude nikto vedieť a zostane jedna stavba, ktorá bude reprezentovať kultúru tohto obdobia, tak to je výborná, účinná obrana, ako vyblokovať svoje svedomie. A zrejme to takto funguje. Ja si to neviem inak ako predstaviť. Ten filter toho vlastných hodnôt alebo vlastného občianskeho postoja je v tom, je predsa toto základné kritérium. Ak mám pre niekoho robiť, tak súdim mrav toho, pre koho to mám robiť. Jeho etiku. Či je to človek, ktorý má tie isté kultúrne, tie isté hierarchiu hodnôt ako ja. To mi je veľmi dôležité. Takže áno, mali by sme sa podľa tohto správať. Zase to nie je celkom čierno-biele, zase to nie je, že proste len áno, alebo nie. Ale deje sa to. Teraz tento Neom v Saúdskej Arabii, proste tam sa účastňujú toho Svetovej kancelárie a pri vypratávaní častí územia, ktorým proste táto megastavba má ísť, tam sa dejú kruté atrocity voči tomu obyvateľstvu a násilné vysťahovanie proste veľmi nehumánnym spôsobom. Vlastne táto stavba ide a ten architekt on vlastne tomu slúži. Takže áno, etika toho môjho klienta, to mi je rovnako závažné ako moja vlastná. Jasné. Ale možno tie problémy nemusíme chodiť ani do púšte Saúdskej Arábie, ani do Číny, ale aj stačí náš malý piesoček. Ako vravíš. Áno, oni majú aj malú podobu. Je to tak? Áno. Už je to naozaj ťažká kategória a pomaly sme aj naplnili vlastne rozsah týchto našich základných bodov alebo úvodu do štúdia etiky. Páli, ja ti veľmi pekne ďakujem, bolo to úžasné a obrátim sa na našich sledovateľov. V podstate aj na komore slovenských architektov chystáme v najbližších mesiacoch nejakú novelu toho etického poriadku, aby sme tam dostali práve tieto dilemy spojené so životným prostredím a vlastne možno, že s tým vyšším kreditom pohľadu na ten environment a spoločnosť ako takú. A verím, že sa vám myšlienky z dnešného rozhovoru páčili, že vo vás budú rezonovať a ja už len teda majte krásne leto a ak dovolíš, Páli, pozdravaj Martina. Ďakujem pekne, odovzdám a ešte raz ďakujem za pozvanie. Ďakujeme. Rozhovory o dôležitých témach vám pre váš profesijný život prinášame vďaka podpore spoločnosti UpFuture, výrobcu intenzívnych prvkov bývania.